My sme robili domov dôchodcov. Vybrali sme si ho preto, lebo Livinka tam má babku. Na prvom poschodí máme izby, na druhom taktiež izby, na treťom máme vecka a kúpeľňu. Na štvrtom poschodí máme izby pre sestry a pre doktorov. Na piatom poschodí máme jedáleň a kuchyňu. Vonku máme stromy. Máme tam vlastne taký park, pod ktorým máme lavičky a máme tam aj fontánu, v ktorej máme tropické ryby. Máme tu aj balkóny, z ktorých si dôchodci môžu pozerať na výhľad. Na fontáne sa môže aj sedieť a potom tu majú aj taký veľký stolík a stoličky, kde sa potom môžu všetci spolu stretávať a rozprávať.